Zdravím vás, takže dočkali ste sa ďalšie video z dlhšej trasy s Voyahom Free. Idem z Topolčian do Sofie do Bulharska. Plánujem vyraziť nejak po polnoci. V Komárne to natankujem doplna, nabijem to doplna. No a do Sofie je to odtiaľ približne 900 km. Autíčko je nachystané, vyumývané ako tak. No a stav tachometra je 48 843 km. Je krátko po 11. večer, no a pomaly vyrážam. Prvá zastávka bude v Komárne, tam natankujem doplna, nabijem, alebo respektíve dobijem auto doplna, je nejakých 7 stupňov, čo je už dosť málo. Tá spotreba bude o niečo vyššia, ale tak uvidíme. No takže už preblikuje 5 až 4 stupne, čiže budeme mať pekný test zimnej spotreby. Tá spotreba je tu o dosť vyššia vtedy, ale to asi pri každom tom aute. Ukazovateľ maximálneho možného výkonu. No a vzhľadom na to teda, že je zima a batéria nebola žiadnej garáži ani nikde, proste auto bolo vonku, tak aj keď je 95%, tak ten výkon nie je 100%. Aj keď baterka je teda už na 82%, ale výkon celkový dostupný je na maxime, pretože už sa spustila aj motor a batéria sa ohriala, takže auto má teraz maximálny možný výkon. 0:30 v noci a ja prichádzam do Komárna. Tu idem natankovať, potom idem na nabíjačku a potom idem ďalej. Tomu sa hovorí natankované až po okraj, až trošku za okraj. Tak, nákup na pumpe, natankované. Ešte teraz idem nájsť nabíjačku, donabíjam a rýchlo ďalej. 1 hodina ráno, som pred nemenovaným obchodným centrom v Komárne. No a nabíjam. Bude to nabíjať ešte asi nejakých 20-25 minút a potom rýchlo preč. Za 12 000 km, čo som čisto prešiel na elektriku, čo som nabíjal doma, tak ma to stálo 150 €. Čiže úplne bomba. Ale pokiaľ by som mal ja mať elektroauto, ktoré má na diaľnici dojazd 200-250 km, tak ani zadarmo, ani zadarmo. Ja potrebujem proste byť minimálne 3-4 hodiny na diaľnici a potom mať minimálnu prestávku a ísť zase ďalej. A to bohužiaľ tie čisto elektroautá v týchto rozmeroch, veľkosti a výkone zatiaľ neponúkajú. No a ešte odpoveď na otázku, ktorú má väčšina z vás. Prečo som nekúpil čisto elektromobil, keď toľko jazdím? Je to 8 až 10 000 km mesačne. Prevozil som vtedy zhruba 1000 €. Teraz je to niekde na úrovni 400, 300 až 400. Ja viem, že keby som mal čisto elektromobil, tak by to možno bolo 200 a nie 400. Ale za tých 200 € mi to nestojí za to, aby som sa ja trepal po nabíjačkách a vždy tam pol hodinu čakal. Proste nie, zatiaľ nie. Pokiaľ sa mi to nabije, tak idem vynulovať. Čiže budem mať záznam trasy od Komárna až pokiaľ sa nevybije a neminie benzín. 1 hodina 33 minút. Donabíjané, dotankované. Vyrážam z Komárna. 1 hodina 40 minút. Vchádzam do Maďarska.
Takto už idem 40 km. Konečne som vyšiel za Budapešťou z tej rozkopanej diaľnice. Tu je síce 110 teraz, no ale sú len 2 stupne, takže bude to fakt, že zimná spotreba. Dnešnú noc je Maďarsko asi prekliaté, je 3:22 a proste to je v kuse státie, kolóny, cesty rozkopané. Ale v pohode, nespal som od rána, od 7:00, ešte mám pred sebou dobrých 700 kilometrov. Práve začalo mrznúť, no a je to poznať aj na spotrebe, ale tak uvidíme, koľko prejdem. 4:33 prichádzam na maďarsko-srbskú hranicu. Tuto to bude asi prázdne, ale tam do Srbska to bude zase asi masakér ako vždy. Tak uvidíme. 4:43 a už som aj v Srbsku, takže pohodička. Som rád, že som tu nestrávil 3 hodiny ako pred 3 rokmi a idem ďalej. 5:45 ráno, prvá zastávka. Som asi 100 km od Belehradu. Nikde nikoho, prázdne cesty, prázdne pumpy, takže celkom dobre, ale nevalím. Mám čas, lebo však aj tak ma ubytujú až na obed tam, takže neponáhlam, idem tak 120, 130. 5:17, už som zase na diaľnici, kávička a idem ďalej. Keďže mám času habadej, tak som si 1,5 hodiny pospal, začína svítať, teraz sa pôjde lepšie a blížim sa k Belehradu, je 6:45 ráno, piatok, ubytujú ma až po obede v Sofii, takže zbytočne by som tam prišiel o 10:00, lebo v Sofii som bol už 10 krát, teda v tom meste, nie v Sofii, takže nemal by som tam moc čo robiť a program je až od pobedia do večera, čiže to moc nenaspím, takže som sa rozhodol, že sa trošku vyspím teraz. 8:30, tretie zastavenie od Komárna, no a idem len na vecko rýchlo a utekam ďalej. 8:33, stále bez tankovania, bez nabíjania, takže idem ďalej. Potrebujem ísť na záchod, takže idem tankovať. Už to nechám tak. Ľahko si to dopočítame. Čiže dojazd ešte ukazuje elektricky nejakých 34 km a na benzín 32, čiže ratajme, že 60 dokopy. No a celkovo som prešiel 701, čiže by to bolo nejakých 760 km. Takže menej ako cez leto, tam bolo 900. Ale stále podľa mňa veľmi dobre na 2,5 tonové auto s takým výkonom, štvorkolka, dosť teda vysoké, masívne, takže je to porovnateľné s Mercedesom GLE, čo som mal 6-valcovým 3 litrom dieslom. Takto tu majú protihlukové steny v národných farbách, červená, modrá, biela. Som 50 km pred Sofiou, no a dal som to nabíjať, našiel som tu nejakú lacnú nabíjačku. Išiel som teraz nejakých možno 30-40 km čisto na benzín
ale tak to jedno nabíjanie od Komárna do Sofie prežije. A tu máme dezinfekčné jamy, pozostatky. No už sú zaasfaltované, takže... Tu akože motá len tak. Takže mám izbu na 11. poschodí, izba číslo 3. No, všetko sa tu ovláda vypínačmi. Toto je kúpeľňa, aj sprchový kút, aj vaňa, veľké zrkadlo, skrine nejaké, klimatizácia, blbosti, ďalšie zrkadlo, takáto veľká miestnosť, aj stolík na prácu. A takýto je tu pekný výhľad na Sofiu.